Kult Novej zmluvy v duchu a pravde sa neviaže na nejaké výlučné miesto. Celá zem je svätá a zverená ľuďom. Keď sa veriaci zhromažďujú na jednom mieste, najdôležitejšie je, že oni sú živé kamene, zhromaždené na budovanie duchovného domu. Telo vzkrieseného Krista je duchovný chrám, z ktorého vyviera prameň živej vody. Keďže nás Duch Svätý včlenil do Krista, sme chrám živého Boha. Keď sa neobmedzuje uplatňovanie náboženskej slobody, kresťania stavajú budovy určené na Boží kult. Tieto viditeľné kostoly nie sú obyčajnými miestami zhromaždenia, ale naznačujú a ukazujú cirkev, žijúcu na tomto mieste, ktorá je prebývaním Boha s ľuďmi, zmierenými a zjednotenými v Kristovi. Do modlitby, v ktorom sa slávi a uchováva Najsvätejšia Eucharistia a zhromažďujú sa veriaci, a v ktorom sa na posilu a útechu veriacich uctieva prítomnosť Božieho Syna, nášho Spasiteľa, ktorý sa obetoval za nás na obetnom oltári, má byť pekný a vhodný na modlitbu a posvätné obrady. Nebeský Otče, s radosťou sme prijali chutie večného života. Sme šťastní, že môžeme poslúchať Ježiša Kráľa neba i zeme. Dožiť nám prosíme, aby sme s ním na veky žili v nebeskom kráľovstve. O to ťa prosíme skrze Krista nášho Pána. Príjmite slávnostné požehnanie. Boh Otec vo svojej láske, ktorý nám dal účasť na tom, čo je život v plnosti v Božom kráľovstve, nech vás vedie tak, aby ste dosiahli život tohto poslania so svätými. Nech Kristus kráľ, ktorý vyznáva svoje poslanie kráľovania, vás upevňuje na ceste každodenného života, aby ste tak dosiahli svedectvo života v tom kráľovstve, ktoré je kráľovstvom pravdy a pokoja. Sila Ducha Svätého upevňuje vás na ceste, ktorá vedie do Božieho kráľovstva, aby ste tak dosiahli plnosť milosti, ktorá je potrebná pre účasť v tomto svedectve kráľovania na veky vekov. Nech vás žehná všemohúci Boh, Otec i Syn i Duch Svätý.